Takže ja zdravím to do dielu Minecraftu a tentoraz hrajeme normálny let's play v normálnom svete, takže meno si dáme to napríklad survival. To si nechám normálne, asi si napíšeme, neviem, trvá 1, 4, 8, 5, 6, 3, 2, 9 napríklad. Create new world. Počkám, kým sa nám to vybuduje. Takže no, už to bude, nebojte sa, na začiatku je nízky pokles FPS. Ja sa nebudem hýbať, takže to ani neuvidíte, takže neviem čo, takže, proste takže. Teraz sa namôžu čanky. Neviem, to niekedy dlho trvá, takže ja to stopnem. Som späť a už sa to načítalo. Počkám, kým sa tie FPS-ka vyrúnajú. Som späť, sorry, musel som niečo vyriešiť, takže vydáme sa narúbať drevo. Rúbeme. Takto. Celý strom. Pekne zničíme. Tu sú 2 stromy zatiaľ postačia. Potom keď si robíme sekeru, tak naťahneme si dreva viac. Takže ja to drevo prerobím. Si crafting table. Tom si niekde postavíme. Tuto položím. Sticky. Krumpáč. Teraz na nejaký stone, ktorý by sme mohli vykopať a robím taký menší dom na ťaženie, takže tu budeme chodiť ťažiť. Neviem ako moc play, ale dúfam, že budú viac. Chcem nájsť čisto stone, ktorý teraz som nenašiel zatiaľ. Takže kopeme, kým nájdeme čisto. No, výborne, našli sme ten stone, kde už môžeme začať kopať. Vynú to už tak na noc, takže teraz sa tu budeme rodiť zombie. Si rýchlo nakopeme ten kabel a presunieme sa sem do dnu. Sorry, že hrajem na short, ale inak by mi to lagovalo, neviem prečo. Proste, keď nenatáčam, mám v pohode normál 150 fps, ale neviem čo to je, takže musím natáčať na short. Vykopíme si ako amutu. Ja sme si mohli položiť veci. Takže vykopeme si aspoň takto veľkú. Tak, už to mám. Potom krafťák. Vykraftím si truhlu. Pec. Krumpáč a meč. A ešte sekiru.
Takže to bude ešte takto. Ešte mečík. Tak. Tu si položíme truhlu. Tu už vykopeme s kompáčom, kde si môžeme hádzať nepotrebné veci. A vydáme sa ďalej. Tieto diely, ako môžem stať, budú mať 10 a menej minút, ale za to ich budem vydávať častejšie. Takže každý deň by mali výsť 2 let's playe. Z jedného let's playu, čo teraz točím. Takže, no, výborne uhle, to som chcel. Vynikajúco jaskyňa, paráda. Tak toto som práve chcel. Oh, fuck. Počujem Endermana. Takže sa pokúsime rýchlo vyliezť hore, tak to bude hneď fail. Epický fail na začiatku. Ale oh, fuck, skeleton. Oh, a je to epický fail, ak som si myslel. Takže tu som si niekde vykopal tú jamu, takže si ideme po veci dole, spadnúť, zomrieť. Všetko možné je, čo sa dá. Nakradni. Ja, what the hell. Musíme si nejako rýchlo zobrať veci a zdrhnúť. Stomadia, what the hell? A zase epic fail. No tak to by som umrel každý čas, takže ja mám tu nainštalovaný single player command, s ktorým rýchlo utečiem. Keď si zoberiem tie veci rýchlo a môžem si to utiesť, sa mi zdá, že to je lomené home. Takže no, sorry, fakt, ospravedlňujem sa za všetko, tak ale toto som ďalej nemusel, aby sme museli stále viesť a stále zomierať. Bolo epické. Takže ale ja to nechcem na začiatku stratiť veci, potom keď budeme mať viac, tak môžeme všetko strácať. To mene aj to vypnem, to nám vôbec nebude trvať pri let's playu. Takže uhlie, ktoré som si dal, tak dáme sem. A ideme vykopať ďalšie, ale pozor, že by sme nespadli už. Že by sme nespadli. Lebo to by som nechcel. Áno, železo, ak vidím. Je to proste výborné. Proste výborný svet. Si to dám do popisu videa. Ešte také do popisu videa dám ešte pres, čo som to nahral a pres, čo editoval. Ešte neviem proste, lebo máme už iba 2 minúty, takže proste dám to do popisu videa. Železo si prepalíme. Tak robíme nejaké torče. Takto torčíky sem. Fakt sorry, spravím sa za to, za ten home. Ale musel som to nejak urobiť, fakt sa ospravedlňujem. Vôbec som to nemal v pláne.
Proste, neviem, vôbec som to tak nechcel. No tak už sme sa tu prekopali. Teraz zastavujem diela. Môžeme si potom ešte dneska mohol by výsť dnes 25. apríla 1921, takže mohol by výsť ešte aj druhý diel dneska, ale uvidíme. Ale viem, že zajtra 26. apríla vyjdú 2 diely, takže nemusíte sa čoho bať. Iron máme urobený, takže ja si zrobím krumpáč a môžem ukončiť diel. Takže si krumpáč a hotovo, takže nazdár a majte sa.